RTVS uvádza dokumentárny film Welcome, Dr. William Davis. Privítajme doktora Williama Davisa. No wheat, no grains, no sugars. Žiadna pšenica, zrná, žiadny cukor. Väčšina z vás toto už určite dobre vie. Pamätajte, že zrná sú základom trávy a ľudia prosto nemajú tráviaci systém uspôsobený na semená trávy, korene, steblá ani semená. Usilujeme sa pripravovať zdravé, čisté jedlo, jednoduché na prípravu a navyše chutné. Bez lepku, bez mliečnych výrobkov, alergénov a cukrov. V roku 2013 som vydal knihu Grain Brain, ktorá jasne opisuje mimoriadnu škodlivosť lepku, uhľohydrátov a cukru. A to v zmysle všeobecného zdravia, no najmä zdravia mozgu. Od roku 2010 sa začali úspešne šíriť knihy, ktoré hlásali, že lepok obsiahnutý v pšenici, jačmeni a raži je pre naše telo jed. Viaceré celebrity začali propagovať bezlepkovú diétu a po nich aj fanúšikovia. Zdá sa, že ste sa dali na kampaň. Áno. Pre všetkých, zvážte absolvovanie testu na potravinovú neznášanlivosť. Lepok je dobrý, ale možno nie pre vás. Na reakciu nebolo treba dlho čakať. Podľa najnovších štatistík sa až 25% dospelých Severoameričanov vyhýba lepku v potravinách. V Európe robí to isté 8 až 15% ľudí. Nadšenie prekonalo mnohé iné módy v dejinách ľudstva. Svetový trh s bezlepkovými potravinami v roku 2018 prekonal 15 miliárd eur a neustále rastie. Lepku sa vyhýbam už 5 rokov. Navštívila som lekárov a potvrdili mi, že pre zdravie je to dobré. Ak prestanete jesť lepok, môžete sa vyhnúť napríklad vypadávaniu vlasov, máte lepšie trávenie, je to prevencia proti rakovine a iným chorobám. Môj partner má rôzne alergie na potraviny. Lepok je hlavnou z nich. Preto je užitočné vedieť, kde sa dajú nakupovať len bezlepkové potraviny. Viem, že pre trávenie nie je až taký toxický a že je určite potrebný pre menšie aj väčšie deti. S bezlepkovou dietou mám oveľa viac energie. Celkom zmeníte stravu a teraz pripravujem úplne iné jedlá. Celá téma bezlepkovej diety sa v posledných rokoch stala trendom, módou, ktorá všetkých zasiahla ako príbojová vlna. O citlivosti na lepok sa hovorí veľa, no musíme predovšetkým veľmi kriticky prehodnotiť super miliardársky biznis založený na tejto údajnej chorobe. Nie je náhodou strašenie lepkom len módou, ktorú stvoril kapitalistický marketing? Ako sa mohlo obilie, absolútny prazáklad našich civilizácií, len tak zmeniť na jed? Nie je náhodou pšenica tou starou dobrou pšenicou, ktorú jeme už 10 000 rokov? A ak naozaj nie, tak prečo? Lepok? Verejný nepriateľ? Od nepamäti je obilie súčasťou základnej potravy človeka. Obilie je prazáklad najstarších civilizácií. Dnes sa však zdá, že pre čoraz väčšie množstvo ľudí je to jedovatá potravina. Až 2,5% svetovej populácie trpí veľmi vážnou chorobou známou ako celiakia. Pre týchto ľudí môže byť lepok, ktorý je obsiahnutý vo výrobkoch z pšenice, jačmeňa a raže, ale aj v špaldovej pšenici a pšenici kamut smrtonosný. No lepku v potravinách sa vyhýba aj čoraz viac ľudí, čo celiakiou netrpia. Prejavuje sa u nich veľké množstvo symptómov, od tráviacich ťažkostí až po únavu, slabú pamäť, bolesti kĺbov a mnohých iných. Medzi ľuďmi alergickými na obilie a medzi celiatikmi sa šíri tichá, no celosvetová epidémia.
No príčiny náhleho tsunami citlivosti na prastaré obilniny sú stále neznáme. Ako je možné, že celkom náhle tak veľa ľudí nedokáže stráviť vysoko výživné zrná pšenice? Mohli súčasnú epidémiu spustiť moderné zmeny v našich stravovacích návykoch a náš moderný spôsob života? Lepok ako taký sa v obilninách nevyskytuje. Ide o jednu z prvých upravených potravín ľudskej civilizácie, pretože sa tvorí až zmiešaním múky s vodou. In realtà dentro il seme non c'è il glutine, ci sono due classi di proteine. V samotných obilných zrnách sa lepok nenachádza. Existujú dva druhy bielkovín, ktorým hovoríme gliadíny a gluteníny. Gluteníny vyzerajú ako tyčinky, gliadíny ako guličky. Keď do múky pridám vodu a začnem miesiť cestou mechanickou silou rúk, čo sa stane? Tyčinky sa prilepia na guličky a opačne. Je to ako hra s magnetkami. Takýmto spôsobom vzniká štruktúra bielkoviny, ktorej hovoríme lepok. Lepok, alebo glutén, je čarodejník. Je schopný viazať oxid uhličitý, ktorý vzniká kvasením, vďaka čomu je náš chlieb guľatý a hebký. Navyše zadržiava zrniečka múčneho škrobu, vďaka čomu je cesto pri varení odolné. Všetky tieto kvality obsahuje pšenica, ktorá sa stala prvou obilninou s obsahom lepku a najrozšírenejšou potravinou na svete. Obsahuje až 20% celkových kalórií. Ako však upozorňujú vedci, lepok má aj odvrátenú tvár. Alessio Fasano je gastroenterológ v nemocnici Massachusetts General Hospital a jeden z najznámejších svetových odborníkov na celiakiu. Gluten is a protein from food. And therefore, should be, lepok je potravinová bielkovina, proteín, a preto by sme ho mali tráviť a využívať vo výžive rovnako ako iné bielkoviny. Na nešťastie to nie je také jednoduché. Náš organizmus to dokáže spraviť s čímkoľvek, čo jeme, okrem bielkoviny lepku. V malých kúskoch ho strávime, ale nie celkom, a tak v zažívacom trakte vznikajú nestrávené peptidy. Ale ak lepok zažívajú zdravé osoby, dôsledkom je len spomalenie trávenia. Choroba celiakia bola poprvý raz pozorovaná a zaznamenaná v 2. storočí nášho letopočtu, ale až v 60. rokoch minulého storočia bol za viníka označený lepok. U človeka trpiaceho celiakiou môže jediná omrvinka chleba spustiť imunitnú reakciu, ktorá poškodí jemný povrch hrubého čreva. Tu vidíme normálne črevné klky s jasne viditeľným rozvetvením. Dokážu hydrolyzovať väčšinu potravín, ktoré bez väčších problémov deň čo deň prijímame. Teraz uvidíme rôzne stupne poškodenia čriev vyvolaných prítomnosťou lepku u celiatikov. Tento príznak infiltrácie už napovedá, že je tu rozpoznaný lepok, ktorý začína spôsobovať zápal v oblasti črevného epitelu. Zápal sa môže šíriť, ale aj zmenšovať a celkom zaniknúť. Celiatik tento druh živín nedokáže spracovať. Obilniny vstúpili do nášho stravovania v časoch, keď ľudstvo objavilo poľnohospodárstvo a na území tzv. Úrodného polmesiaca na Blízkom východe začalo pred 10 000 ročiami pestovať obilie. Vzťah medzi človekom a obilím bol pre obe strany mimoriadne plodný. Človek aj obilie sa vyvíjali vo vzájomnej súčinnosti. Navzájom si pomáhali rozmnožovať sa a zväčšovať. Drvenie obilia za účelom získania múky je jednou z prvých premien prírody človekom. Chlieb je posvätný. Aj v kresťanských modlitbách sa hovorí: chlieb každodenný daj nám dnes. Bez chleba by obrovská časť ľudstva zomrela hladom. Je však jeho konzumácia evolučnou chybou, ako sa nazdávajú niektorí? Je v skutočnosti lepok jed, ktorý vyvinuli rastliny, aby zničili ľudského predátora? Mnohé dnešné potraviny obsahujú ako obranný mechanizmus rôzne toxíny.
Môže byť lepok v skutočnosti iný a ešte škodlivejší? A tu práve vzniká neistota. Len málo ľudí dospeje do klinického stavu. Väčšina sa s procesom vyrovná bez toho, že by si vôbec nejaký problém uvedomila. Prečo? Pretože nedospejú až k zápalu, na základe ktorého sa pozná diagnóza. Ale ak si to, že lepok spôsobuje nášmu imunitnému systému podobné ťažkosti a môže vyvolať choroby, vysvetlíme tak, že stačí vylúčiť všetky potraviny obsahujúce lepok, lebo inak ako druh vyhynieme, je to tragické neporozumenie problému. Ako zistiť, či trpím celiakiou? Ako sa prejavuje? Celiakia pre nás bola až donedávna tajomstvom. Je to len reakcia na glutén alebo citlivosť na potraviny. Dnes už vieme, že ide o autoimunitné ochorenie. Medzi hlavné symptómy patria zažívacie ťažkosti ako pohyb čriev, bolesti brucha, zdutie, strata hmotnosti. Toto je už mnoho rokov klinický obraz celiakie. Ale dnes už vieme aj to, že mnohé symptómy sa netýkajú tráviaceho ústrojenstva, vtedy hovoríme o systémovom ochorení. Zasiahnutý môže byť ktorýkoľvek vnútorný orgán alebo tkanivo. Vieme, že s ochorením môže súvisieť viac ako 200 symptómov a klinických problémov, najčastejšie okolo 50-ky. Ale v prípade každého, kto sa necíti dobre, je vhodné pátrať po celiakii. Choroba má dve zložky. Genetickú predispozíciu a environmentálny spúšťač, ktorý imunitný systém nevie vzhľadom na genetickú danosť správne regulovať. Aká genetická vlastnosť spôsobuje náklonnosť k celiakii? Luigi Greco sa v Neapole spolu s kolegami usiluje vylúštiť túto hádanku. Možno musíme odpoveď hľadať ešte v praveku. Z kolísky v Mezopotámii sa poľnohospodári a spolu s nimi aj obilie začali šíriť na sever. V mladšej dobe kamennej v neolite objavili ľudia na Blízkom východe poľnohospodárstvo. No ľudia v Európe žili v mezolite, boli lovci a zberači. Zbierali plody, korene a hľuzy v lesoch, lovili zver. Stravovacie návyky boli prevažne orientované na mäso. Títo ľudia mali imunitný systém, ktorý ich chránil pred chorobami. V praxi to boli jednotlivci s väčším výskytom istého druhu génov. Lovci a zberači sa na novú bielkovinu dostatočne neprispôsobili a tá sa vyvinula do patológie. Znamenalo by to, že celiatici sú akýmisi genetickými pozostatkami pôvodných Európanov, ktorých gény sa nedostatočne adaptovali na nový stravovací režim, založený na obilninách, ktoré priniesli kultúry mladšej doby kamennej. No počet tých, ktorí trpia celiakiou, je dnes štvornásobne vyšší ako v 50. rokoch minulého storočia. Epidemiologické výskumy ukázali, že ochorenie sa postupne rozrastá v časovom rozmedzi, ktoré je priveľmi krátke na to, aby sme zodpovednosť zaň mohli zvaliť na genetickú mutáciu. Ak rozmach celiakie nespôsobili výlučne gény, možno sú v hre faktory súvisiace so životným prostredím. Navyše sa akoby z čista jasna vynorila nová choroba. Citlivosť na lepok u neceliatických pacientov. Na scéne sa objavil celkom nový fenomén, ktorým je neceliakálna citlivosť na lepok. Nevzniká pri nej autoimunitná reakcia ako pri celiakii, nemáte alergiu na pšenicu, ale vzniká iná imunitná odpoveď. Vedie napríklad k zápalu bez poškodenia čreva, ktorý však má príznaky dokonale totožné s celiakiou. Neceliatická citlivosť na lepok je obklopená záhadou. Veda ešte stále vyvíja test, ktorým by sa ju podarilo diagnostikovať. Spúšťajú síce konzumácia obilnín obsahujúcich lepok, ale látka, ktorá ju vyvoláva, stále nie je dostatočne identifikovaná. No z nedávneho prieskumu, ktorý uskutočnila Univerzita v Sheffielde, vyplýva, že medzi tými, ktorí sa z tisícky respondentov považovali za citlivých na lepok, stúpla táto citlivosť o viac ako 250% za 3 roky. K citlivosti na lepok sa v roku 2012 samostatne prihlásilo 12,9%, v roku 2015 32,8% ľudí. Rozhodne nejde o autosugestiu.
Čoraz viac ľudí sa sťažuje na zažívacie a iné ťažkosti. Tieto ťažkosti zmiznú, len čo zo stravy celkom vylúčia lepok a po konzumácii lepku sa vždy objavia znovu. V tomto jave gény nezohrávajú žiadnu úlohu. Preto musí jednoznačne súvisieť so životným prostredím. Lepok predsa v ľudskej strave nie je žiadna novinka. Nebude to náhodou tým, že v období, keď počet ľudí citlivých na lepok stúpol, sa zároveň zvýšilo množstvo lepku v pšenici? Chceme zistiť, či sa súčasná pšenica líši od pšenice, ktorú sme jedli po stáročia. Preto sme si dohodli schôdzku s jedným z najväčších odborníkov na obilniny, profesorom agronómie na univerzite v Boloni, Giovannim Dinellim. Tu máme vzorky 5 pôvodných obilnín, ktoré existovali v období pred neolitickou revolúciou. Sú na prvý pohľad iné, vyššie ako tieto, ktoré sa v súčasnosti pestujú na celom svete. Prečo bolo nutné znížiť výšku pestovaného obilia? Počas druhej svetovej vojny museli veľké nadnárodné chemické závody vyrábať 2 zásadné produkty potrebné na výrobu bomb. Dusičnany, ktoré sú základom všetkých výbušnín, a fosfáty potrebné na zapálenie bomby. Celý chemický priemysel teda vyrábal dusičnany. V Nemecku, v Spojených štátoch amerických, v Japonsku. Po skončení vojny majú tieto nadnárodné chemické závody obrovské množstvo dusičnanov a fosfátov, s ktorými nemajú čo robiť. Vojna sa skončila, bomby už nevyrábame, a tak ľudia prídu s nápadom využívať látky ako hnojivo. Zázrak chémie. Produkty určené na výrobu bomb a výbušnín sa teraz recyklujú, aby rýchlejšie rástla úroda. Tak tieto látky prenikli do poľnohospodárstva. Čo sa však nestane? Mnoho dobových plodín ako pšenica alebo ryža, ktoré dovtedy dosahovali výšku takmer 1,5 metra, zrazu neodpovedajú. Prastaré varianty obilnín neodpovedajú? Čo to znamená? Keď ich prihnojím, namiesto toho, aby bola úroda väčšia, výrazne klesá, pretože hnojivo preniká do stonky a oslabuje ju. A keď sa začne vyvíjať klas, stonka pod jeho váhou klesne, rastlina sa neudrží a nie je žiadna úroda. Prvá zakrpatená pšenica pochádzajúca z tohto genetického programu bola prenesená na Mexický inštitút CIMMYT, ktorý bol založený súkromným kapitálom z Rockefellerovej nadácie. Program viedol Norman Borlaug, ktorý v roku 1970 získal Nobelovú cenu mieru. Vyšľachtil prvé trpasličie odrody, odrodu Sonora 64 a ďalšie, ktoré predstavujú genetický základ všetkých súčasných odrôd. Pozeráme sa na nové odrody mexickej pšenice, ktoré sú v poslednom štádiu testovania. To všetko bolo možné preto, lebo po druhej svetovej vojne nastúpili na scénu nielen syntetické hnojivá, ale aj pesticídy, ktoré dovtedy neexistovali. Trpasličia odroda pochopiteľne nedokáže veľmi účinne bojovať s burinou. Preto okrem prihnojovania je takisto potrebné používať herbicídy, ktoré burinu vykinožia. Takzvaná zelená revolúcia spustila spriemyselňovanie poľnohospodárstva. Poprvý raz v dejinách sa na pestovanie našej potravy začali používať stroje a chemické prípravky. Z výskumného laboratória vychádza nová odroda trpasličej pšenice. Zvýšilo sa v nej aj množstvo lepku. Celkové množstvo lepku tu predstavuje približne 30%. V druhej odrode sa pohybuje medzi 15 až 25%. Staré odrody teda obsahujú viac lepku, no majú aj inú kvalitu. V protiklade s tým, čo často počúvame, množstvo lepku v modernej pšenici v skutočnosti kleslo. Za to iná vlastnosť obilnín naopak výrazne vzrástla. Predstavme si lepok ako elastickú gumu. Námaha, ktorú vynaložím na to, aby sa roztrhla, predstavuje silu lepku. My pracujeme s parametrom, ktorý označujeme písmenom dvojité V. V džauloch vyjadruje silu, ktorú musím vynaložiť, aby som pružnú štruktúru pretrhol. Staré odrody obilia majú odolnosť medzi 30 až 60 džaulov.
Odolnosť lepku v moderných odrodách sa pohybuje medzi hodnotami 150 až 350 joulov. Rozdiel uvidíme, ak skúsime prederaviť cesto vyrobené z múky modernej pšenice a cesto z múky zo starej odrody. Čo to znamená? Len to, že námaha vynaložená na pretrhnutie lepku v modernom ceste bude 5 až 7 krát väčšia ako námaha na pretrhnutie lepku v druhom prípade. Platí to aj pre naše enzýmy? Pravdepodobne áno. V našom súčasnom výskume chceme určiť, ktorý lepok je lepšie prispôsobený na to, aby mal čo najmenší vplyv na naše črevá. Ak je odolnosť lepku pre náš organizmus takou záťažou, prečo sme si zvolili práve túto odrodu? Andrea Ferrara je výrobca sicílskych cestovín. Patrí k novej vlne miestnych výrobcov, ktorí pri výrobe cestovín pracujú výlučne so starými odrodami. Odpovedá veľmi priamo. Moderné obilie obsahuje odolnejší lepok. V potravinovom priemysle je žiadanejšie, nakoľko zjednodušuje výrobu, skracuje výrobný čas a preto je finančne výnosnejšie. Zelená revolúcia si vytýčila cieľ zlikvidovať hlad, ale neveľmi sa zaujímala o účinky priemyslu na živé organizmy. Zvýšenie odolnosti lepku však stále nestačí na to, aby sme vysvetlili lepkovú intoleranciu. Výskumy ukázali, že pri zdravých jedincoch odolnejší lepok len mierne spomalí trávenie. Preto musia jestvovať aj iné spúšťače, vysvetľujúce epidémiu lepkovej neznášanlivosti. Je možné, že spúšťačom choroby v organizme človeka s predispozíciou je celkové množstvo lepku, ktoré počas života vstrebáva? Vieme, že množstvo lepku v pšenici sa nezvýšilo. Nejeme však oveľa viac chleba, cestovín a pice ako kedysi? Podľa jednej štúdie vypracovanej Ministerstvom poľnohospodárstva Spojených štátov amerických je množstvo celkového skonzumovaného lepku v skutočnosti menšie. No chlieb, ktorý jeme, už dávno nie je taký ako chlieb našich predkov. V ich chlebe stačili mikroorganizmy kvásku lepok čiastočne stráviť. Dnešní pekári sa čoraz častejšie riadia postupmi minulosti. Chlebové cesto v pekárni bežne kvasí 2 hodiny. U nás 2 dni. Mám na mysli naozaj celé 2 dni. Keď cesto kvasí 2 dní, v procese kvasenia sa postupne molekuly lepku menia na mikročiastočky, vďaka čomu je chlieb dokonale stráviteľný, a to aj pre ľudí so zvýšenou citlivosťou. Veľká časť ľudí citlivých na lepok by mala jesť vysoko kvasené pečivo, teda chlieb, ktorý sa vyrába tradičným kváskovaním. A mangiare prodotti molto fermentati a lungo, con il cristo tradizionale, cioè con i lieviti tradizionali. Ako by nestačilo, že lepok sa už dnes nestravuje kvasením. Dokonca sa zámerne pridáva do mnohých výrobkov priemyselného pekárstva. Od roku 1977 stúplo používanie lepku ako prísady do múčnych výrobkov v Spojených štátoch trojnásobne. Ak jeme veľa priemyselne vyrábaného chleba, nevedomky prijímame obrovské množstvo lepku. A to nie je všetko. Jeden výskum ukázal, že takmer 30% potravinárskych výrobkov zo supermarketov obsahuje pšenicu alebo lepok. Pšenica sa stala všade prítomnou zložkou upravovaných potravín. Dokonca aj tam, kde ju vôbec nečakáme. Paradoxné je, že hoci v priemere jeme menej obilných produktov a ak konzumujeme spracované potraviny, nevedomky prijímame ešte viac lepku. Práve preto všetko nasvedčuje tomu, že ak chceme porozumieť príčinám epidémie lepkovej intolerancie, musíme začať spochybňovať priemyselné procesy. Mnohé najnovšie výskumy toto podozrenie potvrdzujú a navrhujú hovoriť o témach ešte naliehavejších. Občianske združenie Budúce generácie sa sústreďuje na organizovanie informačných kampaní týkajúcich sa chemického znečistenia potravín a životného prostredia.
Vo svete existujú verejné statky. Nie všetko je tovar, nie všetko sú peniaze. Voda je verejný statok, jedlo je verejný statok. S jej riaditeľom sme sa stretli v priestoroch organizácie. Robili sme analýzy potravín kúpených vo veľkých obchodoch vo Francúzsku. Skúmali sme obilniny na raňajky, chlebové cesto, výrobky na báze obilnín, strukoviny, hrách, fazuľu, šošovicu. A keď jedno agronomické laboratórium analýzy vykonalo, zistili sme, že sa v nich nachádza významné množstvo glyfosátu, teda herbicídu, vo veľmi nevyrovnanom množstve. Niektoré strukoviny dokonca obsahovali niekoľko miligramov na kilogram. Glyfosát, ktorý vyrába neslávne známa spoločnosť Monsanto, od roku 2018 súčasť skupiny Bayer, je najpredávanejší herbicíd. V Nemecku napríklad analyzovali pivo. Mníchovský environmentálny inštitút zistil výskyt glyfosátu v 14 obľúbených značkách nemeckých pív. Najvyššie namerané množstvo predstavovalo hodnoty 300-krát vyššie, ako je zákonom stanovený limit glyfosátu v pitnej vode. Okrem toho, ďalšia štúdia vykonávaná na vzorke nemeckej populácie dokázala výskyt glyfosátu v moči takmer na 100%. Tieto výrobky konzumuje veľká časť obyvateľstva. Nie je to prekvapenie. Glyfosát je predsa aktívnou zložkou pesticídov, ktoré sú vo svete vrátane Európy používané najčastejšie. Testov, ktoré dokazujú reziduálny výskyt glyfosátu v potravinách, je stále viac. Prítomnosť glyfosátu je dokázaná za každým, keď výskum realizuje nezávislé združenie. Vždy ide prakticky o rovnaké výsledky v prípade potravín na báze obilnín alebo strukovín. Práve tieto dve skupiny plodín tvoria najkontaminovanejšiu súčasť našej stravy. Stopy glyfosátu sa našli v mnohých značkách piva a v stovkách obilných produktov. Akým spôsobom sa herbicíd, slúžiaci na vyhubenie buriny, ocitá v takom veľkom množstve obilných potravín? Granosalus je združenie na ochranu spotrebiteľov, ktoré združuje aj drobných pestovateľov v južnom Taliansku. Skúmalo výskyt chemických zvyškov v najbežnejších značkách cestovín. Zistili sa stopy plesní, ťažkých kovov a glyfosátu. Organizácia sa rozhodla upriamiť pozornosť verejnej mienky na nebezpečenstvo, ktoré pre zdravie predstavuje obilie nízkej kvality, dovážané v pochybných podmienkach. Okrem toho znižuje miestne ceny pšenice tvrdej, z ktorej sa vyrábajú cestoviny. O nešťastí drobných pestovateľov hovorí aj sicílsky roľník, ktorý svoju energiu vložil do zlepšovania kvality starej odrody pšenice, ktorá sa považovala za zaniknutú. Za 100 rokov sme na Sicílii prišli o 1 000 000 hektárov výrobnej kapacity. Pôda je opustená, na vidieku už nik nežije. Na Sicílii je čas žatvy. Do prístavu mieria 2 zahraničné nákladné lode. Ich príchod filmuje jeden roľník. Lode priviezli pšenicu na výrobu cestovín. Lacná dovážaná pšenica zníži v čase zberu miestne ceny. Na surovinu je stanovená veľmi nízka cena. Bez ohľadu na to, či hovoríme o ovocí, obilí alebo zvieratách. Cena nikdy nepresiahne 15 či 30 centov za kilogram. Vo výrobných oblastiach sa vyrába za minimálne náklady a na používanie herbicídov a insekticídov tam neexistujú žiadne pravidlá. Pochopiteľne, že sa potom k našim brehom privezú oveľa lacnejšie výrobky. Pšenica na nákladných lodiach je otrávená glyfosátom. Žalujú miestni poľnohospodári a žiadajú oveľa prísnejšie kontroly. Ak však dovezené obilie zmiešate s miestnym obilím, môžete ho použiť na výrobu cestovín s označením vyrobené v Taliansku. Taliansko je vo výrobe cestovín svetovou jednotkou. Je preto zrejmé, že záujmov je mnoho. No naša národná produkcia tvrdej pšenice nie je dostatočná. Preto musíme každý rok doviesť okolo 30 až 35 %. Produkcia tvrdej pšenice je všeobecne veľmi dobre prispôsobená stredomorskému prostrediu. Ide o rastlinu, ktorá potrebuje teplo.
Tvrdá pšenica sa tradične pestuje v teplom podnebí, ale v poslednej dobe sa veci zmenili. Najväčšími výrobcami sa stali krajiny s chladným prostredím. Hlavným producentom pšenice je dnes zreteľne Kanada. Od roku 2000 sa na svetovom trhu s obilím objavili noví veľkí hráči, najmä Kanada a Ukrajina. Ako je možné, že najväčšími svetovými vývozcami tvrdej pšenice, ktorej sa vždy darilo v teplých krajinách, sa zrazu stali krajiny s miernym a chladným podnebím? Presadil sa druh poľnohospodárstva, ktorý vám umožňuje abnormálne javy, napríklad pestovanie mimo pestovateľských oblastí. Pomocou chemických prípravkov môžete plodiny pestovať aj vo veľa vlhkejšom prostredí. Napríklad v Pátskej nížine alebo na severe Spojených štátov amerických či v Kanade. Poľnohospodárstvo zmenené na priemysel si vyžaduje jedného dodávateľa. Uprednostňuje preto farmy s rozlohou 1000 až 1500 hektárov, lebo je to jednoduchšie a pretože systém túži po jednoduchej produkcii. Vonkoncom sa mu nechce zaoberať sa toľkými drobnými pestovateľmi. Otázka, ktorú by si mali položiť politici a ľudia s rozhodujúcimi právomocami znie, ktorým smerom sa chceme vybrať. Pretože pri momentálnom systéme nedokážeme globalizácii čeliť. Un'azienda dove nel sud del Brasile fanno soia e mais. Navštívil som podnik v južnej Brazílii, ktorý pestuje soju aj kukuricu. Ide o firmu s rozlohou 40 000 hektárov. To je viac ako polovica provincie Bologna. Podnik pritom riadia 4 ľudia a helikoptéry. Všetko je na báze chémie. Vybrali sme sa do Bruselu na návštevu Oliviera de Scuttera, bývalého špeciálneho spravodajcu v Organizácii Spojených národov o práve na obživu. Je to právnik, ktorý sa špecializuje na hospodárske a sociálne právo. Položili sme mu otázku, prečo rozhodnutia ohľadom spoločnej poľnohospodárskej politiky poškodili toľkým európskym farmárom. Od začiatku 60. rokov minulého storočia sa zavádzala spoločná poľnohospodárska politika. Jej hlavným cieľom bolo zvýšenie objemu výroby. To vysvetľuje všetky ďalšie rozhodnutia týkajúce sa dotácií na výrobu, infraštruktúru alebo logistiku. Et il en est résulté que sont sortis gagnants de cet essorage de l'agriculture européenne. V dôsledku toho sa víťazmi tohto žmýkania európskeho poľnohospodárstva stal malý počet veľkých farmárov schopných masovej výroby vyrábať pre veľké trhy, zatiaľ čo obrovské množstvo malých producentov nútene zaniklo. V poľnohospodárskom svete nastala skutočná kríza malých fariem, ktoré nie sú konkurencieschopné a veľmi rýchlo zanikajú. Máme tu systém potravinových reťazcov, ktorý si môžeme predstaviť ako presýpacie hodiny. Je v nich veľa poľnohospodárskych družstiev a pomerne málo veľkých nákupcov suroviny a obchodníkov s obilím alebo napríklad s mliekom. Ďalej malý počet veľkých spracovateľských podnikov, ako sú Nestlé, Unilever, Danone a tak ďalej. Nasleduje pomerne obmedzený počet supermarketov a distribútorov a samozrejme obrovský počet spotrebiteľov. Ide teda o celý výrobný reťazec, ktorého jedno ohnívko predstavuje nesmierne silnú koncentráciu ekonomickej sily. Globálnemu obchodu s obilím dnes dominuje len hŕstka veľkých spoločností. Najväčšie z nich sa často označujú ako spoločnosti ABCD podľa iniciálok názvu. Archer, Midlands, Bunge, Cargill, Louis Dreyfus. Odhaduje sa, že približne 70% svetového trhu s obilím je v rukách len 4 veľkých spoločností. Dnešná hodnota globálneho obchodu s potravinami je $1,5 trilióna a stále výrazne rastie. Výroba pesticídov a vlastníctvo semien sú takisto sústredené len v rukách 3 spoločností. Zdá sa, že uplatňované regulátory nemajú možnosť zabrzdiť rozpínavosť týchto oligopolov. Lenže takáto šialená úroveň koncentrácie v potravinárskom sektore v rukách hrstky súkromných spoločností je hrozbou pre svetovú potravinovú bezpečnosť.
Jadrom vedeckého výskumu Jennifer Klapovej je potravinová geopolitika. Je to odborníčka na potravinové politiky, ktorým venovala svoju poslednú knihu s názvom Food – jedlo. Tvorivú prácu vykonáva na brehu talianskeho jazera Como. V globálnom potravinovom systéme sa stále zväčšuje odstup od jedla. Neznamená to len stovky a tisícky kilometrov dlhú fyzickú vzdialenosť, ktorú potraviny prekonávajú z hospodárstiev na náš tanier. Priemerne je to 2500 kilometrov. Rovnako závažný je aj odstup mentálny. Ľudia nemajú potuchy o tom, akým spôsobom sa vyrába to, čo jedia. Je zrejmé, že svetový potravinový systém sa v posledných 10 ročiach takmer celkom globalizoval. Vzdialenosť však maskuje to, že keď sa kumuluje moc a bohatstvo, pravidlá tejto globálnej hry určujú veľkí svetoví hráči v potravinových korporáciách. Podľa týchto pravidiel nemajú spotrebitelia a výrobcovia takmer žiadne práva. Odkaz poľnohospodársko-potravinárskeho priemyslu je jediný, treba stále viac produkovať. To je mimoriadne zvrátená filozofia. Vedie totiž v agronómii a vo výrobe potravín k nutnosti vysokého vstupu nových faktorov, ako sú používanie pesticídov a hnojív, vysoko škodlivých pre ekosystémy. V tomto produktivistickom nastavení sa dôsledky vždy cielene ignorovali. Tieto poľnohospodárske voľby očividne ohrozujú ľudské zdravie. Všetky testy preukázali, že glyfosát sa dnes vyskytuje v mnohých potravinách a nápojoch na báze obilnín. Zohráva preto glyfosát úlohu aj v rastúcej intolerancii na lepok? Thierry Vrain zrejme pozná odpoveď. Je to bývalý vedúci oddelenia biotechnológií v spoločnosti Agriculture Canada, organizme zodpovedajúcom za poľnohospodársku politiku krajiny. Stretli sme sa s ním počas jeho návštevy Paríža. Keď som pracoval pre vládu a bol som vedúci sektoru, mojou úlohou bolo vysvetľovať ľuďom, že genetické inžinierstvo je veľmi jednoduchá technológia. Strach, že sa usilujeme hrať na Boha, nie je na mieste. Lenže po niekoľkých rokoch vznikli veľmi presvedčivé štúdie, ktoré dokázali, že ak potkany krmíte geneticky modifikovanými plodinami, ochorejú. Začal som si klásť nové otázky. Tento objav spôsobil, že sa Thierry Vrain obrátil k zelenému poľnohospodárstvu. Dnes patrí k tým odborníkom, čo najväčšmi bijú na poplach ohľadom nebezpečenstiev z priemyselňovaného poľnohospodárstva. Pozná jeho odvrátenú tvár. Niektorí poľnohospodári, najmä v Škótsku a v Kanade, dostali inštrukcie, že herbicídmi môžu postrekovať ešte nezrelé klasy. Ak máte 1000 akrov pšenice a blíži sa jeseň, vaša úroda nebude mať kedy dozrieť. Budete ju musieť vysušiť, alebo v dôsledku vlhkosti stratíte veľkú časť výnosu. Nakoľko sa vyhlásilo, že glyfosát vôbec nie je jedovatý, prečo ho teda neroztrekovať na polia s plodinami? The chemical had been approved as having no toxicity whatsoever, there shouldn't be any problem spraying it on food crops. Plodiny sa postrekujú herbicídmi tesne pred obdobím žatvy, aby sa vysušili. Táto pomerne nová prax postrekovania klasov sa vznešene nazýva chemické dozrievanie alebo vysušovanie. Thierryho Vraina znepokojili výsledky nezávislých štúdií o glyfosáte po celom svete. Začal sa preto mechanizmom ich zavádzania venovať hlbšie. V roku 1974 bol vyvinutý a uvedený na trh herbicíd s názvom Roundup. Mal obrovský okamžitý úspech. Na rozdiel od väčšiny iných herbicídov, ktoré zabíjajú niekoľko druhov burín a ich čeľadí, však Roundup zabíja všetky rastliny. This chemical kills all plants. Roundup, no root, no weed, no problem. O 20 rokov neskôr, v roku 1996, spoločnosť Monsanto posunula problém ešte ďalej. Genetická modifikácia docieli, že glyfosát nezabije samotné základné druhy obilia, len burinu. So they engineered resistance into
Rastlinným organizmom zmenili genetickú výbavu. Ide o tzv. Geneticky modifikované plodiny. Všetky základné plodiny boli umelo zmenené tak, aby odolali vplyvom herbicídov. Keď sa glyfosát začal používať na postrekovanie polí, spôsoboval istú mieru kontaminácie, ale povedzme, že bola pomerne nízka. Lenže od roku 1996 postrekujeme plodiny, ktoré už sú geneticky zmenené a žatva prebieha o 2-3 mesiace neskôr. Miera kontaminácie je závažná. Najhoršie však ešte len malo prísť. Ak meniaca sa klíma neumožňuje plodinám dozrieť, od prelomu tisícročí dozrievajú chemicky. Uplatňujú sa postreky herbicídmi, ktoré rastlinu zabijú a voda preto nemôže vyživovať semená. Úrodu teraz nepostrekujeme na začiatku sezóny. Postrekujeme ju práve v období žatvy. Zvyšky herbicídov už nie sú malé, nie sú ani veľké. Sú v maximálnych množstvách. Neexistuje postup, ktorým by sa dala úroda kontaminovať viac. Postreky glyfosátom sa vykonávajú tesne pred žatvou na všetky druhy obilia, semená a strukoviny. Celkovo to predstavuje asi 200 rôznych odrôd. Od roku 2000 používanie herbicídov všade vo svete astronomicky stúplo. Vysúšanie teda slúžilo na to, aby sa odrody umelo ujali aj v chladnejšom podnebí. Napríklad tvrdá pšenica, z ktorej sa vyrábajú cestoviny. V Taliansku ošetrovanie tohto druhu pšenice glyfosátom nie je povolené, práve preto, že sa vykonáva v čase, keď je už rozvinutý klas. Je preukázateľné, že časť chemickej látky končí priamo v zrne. Preto postup povolený nie je. Ale naopak v Spojených štátoch amerických a v Kanade sú to veľmi bežné postupy. No napriek obmedzeniam neexistuje krajina, kde by boli spotrebitelia ušetrení konzumácie obilnín pochádzajúcich z oblastí, kde sa vysušovanie uplatňuje. Podľa jedného dokumentu spoločnosti Monsanto nie je metóda vysušovania povolená v Európe tam, kde odrody dozrievajú prirodzene, ale ani vo Švajčiarsku, vo Fínsku či Valónsku. Dánsko len nedávno vysušovanie obmedzilo na 30 dní žatvy, čo je skôr kozmetické opatrenie. A čo je horšie, Francúzsko síce oficiálne zakázalo vysušovanie, ale poľnohospodári smú postrekovať svoje polia glyfosátom až do obdobia 8 dní pred žatvou, a to pod zámienkou boja proti burine. Nemecko obmedzuje pravidlá len tak, že vysušovanie neodporúča. Informácie a údaje o tejto škandalóznej praktike sú všade veľmi hmlisté. Očividne nie je v záujme, aby sa stali verejnou témou číslo 1. Glyfosát sa dnes predáva až pod 40 značkami. 300 rôznych zložiek je bežne dostupných na európskom trhu. V zásade všetky zrná a druhy semien v Severnej Amerike, v mnohých krajinách Európy a ďalších krajinách vo svete sa pred žatvou chemicky postrekujú. Tesne predtým, ako sa z nich vyrobia potraviny. Obilie na chlieb, ktorý dnes jete, sa zožalo možno pred mesiacom a je ťažko kontaminované glyfosátom. The grain could have been harvested a month ago. And it's heavily contaminated, very heavily contaminated with this herbicide, with glyphosate. Už 20 rokov sa stále rastúce množstvo glyfosátu strieka tesne pred žatvou priamo na 20 rôznych odrôd vrátane pšenice. Poľnohospodári od dávna počúvajú, že glyfosát nepredstavuje žiadne riziko. No presne v tom istom období sa znásobili počty ľudí trpiacich celiakiou a zaznamenal sa nový nárast citlivosti na lepok. Ako si môžeme byť stále istí, že glyfosát nie je nebezpečný? Vedci dobre vedia, že prach, ktorý vedie k ochoreniu celiakiou, sa dá prekročiť veľmi ľahko. Čo ak je spúšťačom choroby priamo glyfosát? Miskou na váhach nášho zdravia je mikrobióm. Práve v ňom musíme hľadať odpoveď. V ľudskom tele žijú v symbióze s našim vlastným životom miliardy mikroorganizmov, predovšetkým baktérií. Každej časti tela sú vlastné isté druhy organizmov, ale najväčšie množstvo sa koncentruje v črevách.
Ak zmeníte spôsob života do takej miery, že zmeníte zloženie a najmä funkciu mikrobiómu, teda súhrnu všetkých organizmov v tele, môže sa vyvinúť celiakia. To je jediné vysvetlenie javu, že u ľudí, ktorí 50 rokov bez problémov konzumujú lepok, sa napokon vyvinie intolerancia. Genetickú predispozíciu niečo urýchli a tá sa v dôsledku zmeny mikrobiómu vyvíja do klinickej podoby. Mikrobióm je ako klavírista, ktorý hrá melódiu zdravia alebo choroby. Určuje rovnováhu v našom tele. Mikrobióm je však mimoriadne citlivý na vonkajšie vplyvy a ľahko sa naruší. Naše prostredie meníme celkom proti prirodzenému chodu evolúcie. Keby sme sa vrátili k zásadnej myšlienke, že sme súčasťou životného cyklu, všetkého, čo je v pôde, vo vode, vo vzduchu, uvedomili by sme si, že to všetko má na nás ľudské bytosti priamy vplyv. Prekvapila vás svetová pandémia? Ja by som sa naopak veľmi čudoval, keby sa nič nestalo. Glyfosát ničí náš mikrobióm. Mikrobióm každého človeka je superorgán, o ktorého význame pre ľudské telo sa až teraz dozvedáme závažné informácie. Prihovára sa a kontroluje všetky naše orgány. Ak si do jedla pridáte molekulu antibiotika, poškodí mikrobióm a jeho rozmanitosť. Mikrobióm je ako obrovské spoločenstvo vírusov, húb a iných mikroorganizmov, žijúcich v orgánoch, najmä v črevách. The diversity, because it's a huge community, there's thousands of species living together in our gut. Glyfosát je širokospektrálne antibiotikum. Čo môže byť výsledkom režimu, v ktorom od narodenia každodenne prijímame malú dávku antibiotika? Here comes this food contaminated. Kontaminované jedlo sa dostane na náš stôl. Pravidelne ho konzumujete. A rozmanitosť vášho mikrobiómu sa v dôsledku toho zmenšuje stále viac. A to až do chvíle, keď niektorý z vašich orgánov už nefunguje tak, ako by mal. Takto sa u vás vyvinie chronická choroba. Postupným pôsobením tohto mechanizmu môže glyfosát viesť až k úplnému kolapsu organizmu. Potvrdil to aj objav Stephanie Senefovej. Stephanie je biologička na Massachusettskej technickej univerzite a odborníčka na umelú inteligenciu. Uskutočnila metaanalýzu celkovej vedeckej literatúry týkajúcej sa herbicídov a zistila, akým mechanizmom sa vpisujú do každej bunky nášho tela. Je to závažný objav, o ktorom práve dopísala knihu. Asi tak pred 12-13 rokmi ma zaujal narastajúci počet ľudí s autizmom v Spojených štátoch. Predpokladala som, že v životnom prostredí musí existovať faktor, ktorý ho spôsobuje. Chcela som mu porozumieť. Myslím si, že som ten mechanizmus objavila. Glyfosát pôsobí ako obdoba aminokyseliny, ktorá kóduje glycín a omylom tak preniká do bielkovín namiesto glycínu. Glyfosát je obdoba aminokyseliny. Je to glycín s malým chvostíkom, celým menom N-fosfonomethylglycín. Biochemické procesy v bunke, kde vznikajú bielkoviny, pravdepodobne nedokážu rozlišovať medzi aminokyselinou a jej napodobeninou. Preto môže obdoba aminokyseliny preniknúť do bielkoviny práve vtedy, keď sa bielkovina v bunke tvorí. Je to veľmi toxický, zákerný a nebezpečný mechanizmus. V našich bielkovinách sa hromadí glyfosát, a to v celom tele. Nahromadený glyfosát spôsobuje ťažkosti. Ak je glycín v bunkách nahradený glyfosátom, vznikajú najrozličnejšie problémy. Nahradenie glycínu glyfosátom v bielkovinách môže viesť k otrave celého organizmu. Dôsledky sú nevyhnutne nepriaznivé. Profesorka Senefová zistila takmer dokonalú zhodu medzi používaním glyfosátu a rozšírením celiakie. Dôsledky na našom zdraví sa však celiakiou nekončia. Moja kamarátka Nancy Swansonová zostavila štatistiky frekvencií výskytu mnohých chorôb. Porovnala ich s používaním glyfosátu na plodinách pestovaných v Spojených štátoch. Zistila pozoruhodnú súvzťažnosť s dlhým zoznamom ochorení. Korelácia, súvzťažnosť neznamená kauzalitu, príčinnosť. Ak však príčinou nie je glyfosát, tak potom čo?
Je skutočne šokujúce vidieť takúto dokonalú úmernosť medzi frekvenciou chronických ochorení a zvyšovaním požívania glyfosátu. Že by však výsledky štúdií zodpovedné úrady nejako zvlášť znepokojovali? Práve naopak. Za posledných 20 rokov severoamerické úrady ešte viac zvýšili maximálnu možnú úroveň hladiny zvyškov glyfosátu v potravinách. V Európe je od zavedenia spoločného nariadenia v roku 2008 povolená miera glyfosátu v obilninách, obzvlášť v jačmeni a pšenici, až 200-násobne vyššia ako miera glyfosátu tolerovaná v strukovinách. No tento raj pre poľnohospodárskú lobby začal v roku 2015 postupne dostávať štrbiny. Medzinárodný ústav na výskum rakoviny Svetovej zdravotníckej organizácie vtedy klasifikoval glyfosát ako pravdepodobný karcinogén pre človeka. La réglementation applicable en Europe aujourd'hui, c'est que súčasné európske platné nariadenia hovoria, že pesticíd, ktorý pravdepodobne u ľudí vyvoláva rakovinu, musí byť zakázaný bez ohľadu na výšku dávky, v ktorej sa používa. Ak hodnotenie Ústavu pre výskum rakoviny prejde, glyfosát v Európe skončí. No už o niekoľko mesiacov neskôr sa pohotovo prihlásila Európska agentúra pre bezpečnosť potravín, ktorá dospela k opačnému záveru. Glyfosát žiadnu rakovinu nespôsobuje. Ako sa mohlo stať, že výsledky rôznych organizácií v Európe alebo Severnej Amerike dospeli k záverom odporujúcim výsledkom Ústavu pre výskum rakoviny? Neziskové organizácie Corporate Europe Observatory a Generation Future sa pokúsili pomenovať prečo. V Európe je to tak, že hodnotenie regulovaného výrobku ako glyfosát najskôr vykonáva výrobca, ktorý ho sám vyrába. Na rozdiel od Medzinárodného ústavu pre výskum rakoviny, ktorý bral do úvahy všetku publikovanú vedeckú literatúru, európske bezpečnostné agentúry svoje hodnotenia opierajú len o výsledky štúdií financovaných a vyhodnotených samotným priemyslom. A priemysel, ktorý investuje milióny do nejakej chemikálie, z toho nevyhnutne očakáva zisk. Je to očividné. Keď si pozriete vyhodnotenia Ústavu pre výskyt rakoviny, jednoznačne hovorí, áno, glyfosát je genotoxický, mení DNA a tak ďalej. A potom sa pozriete na hodnotenie agropriemyslu a dozviete sa, že nie, nič sa nedeje. Vzhľadom na priemyselné tajomstvo je vo vedeckých časopisoch publikovaných len niekoľko priemyselných štúdií. Preto ich veda ani nepotvrdila. Navyše na rozdiel od vedeckých štúdií Inštitútu pre výskum rakoviny skúmajú len krátkodobé následky. Neberú do úvahy akumuláciu v organizme a sústreďujú sa len na samotný glyfosát, nie na prípravky, ktorými sa postrekujú polia. Vzájomné toxické pôsobenie jednotlivých zložiek postrekov, ktoré sa pridávajú do glyfosátu, sa neskúma. Produkty obsahujúce účinnú látku sa hodnotia a povoľujú na úrovni členských štátov. Testy chronickej toxicity sa nevykonávajú v Európe ani v členských štátoch Únie. Takéto výskumy stoja milióny eur a preto nie sú vítané. Európsky úrad pre bezpečnosť potravín, ktorého úlohou je chrániť európskych občanov pred rizikami súvisiacimi s potravinami, odmietol našu žiadosť o rozhovor o dlhodobom vplyve zvyškov vysušovania glyfosátom na obilninách. Minimálne sa dá povedať, že proces právnej úpravy zlyhal v poslaní chrániť verejné zdravie. Ako veriť, že hodnotenia založené len na tých vedeckých údajoch, ktoré dodá agrobiznis, budú nestranné? Prečo dôležité rozhodnutia o zdraví každého z nás nepodliehajú kontrole skutočne nezávislých vedcov? Prečo zvyčajne nepotrebujú lobovať na politickej úrovni? Jednoducho preto, že samotný regulačný systém vo všeobecnosti produkuje rozhodnutia v ich záujme. Prečo? Pretože sa zakladá na svojich vlastných údajoch, vychádzajúcich neraz z pera vlastných expertov. Pretože vychádzajú z protokolov, ktoré sami ovplyvnili. Politicky je to neobhájiteľné. Až na to, že je to zákon. Edward Snowden to vystihol vynikajúco. Skutočný škandál je často legálny. Opakujem, zákony veľmi často píšu lobisti, alebo sa ich aspoň usilujú ovplyvniť. Presne to je ich poslanie. Pravidlá Európskej únie fungujú tak, ako by ste požiadali vlka, aby strážil košiar s ovcami.
Prekvapujú ešte niekoho celé epidémie problémov súvisiacich s lepkom a chronickými chorobami imunitného systému, ktorými trpí svet? Prečo sú orgány aspoň zdanlivo bezmocné v ochrane verejného zdravia? Túto otázku ideme položiť do Paríža ekonómovi Jacquesovi Sapirovi, odborníkovi na dohody o voľnom obchode. Dôvod sa ukrýva v súbore noriem, ktorými sa riadi Svetová obchodná organizácia. Tento organizmus určuje predpisy, ktoré sú nadradené zákonom štátov a samotnej Európskej únie. Admettons qu'un État décide de monter... Predpokladajme, že sa štát rozhodne zaviesť nariadenia na ochranu obyvateľstva. Napríklad pokutuje výrobcov cigariet alebo výrobcov uhľovodíka, prosto zavádza isté normy. Vtedy môže zasiahnuť nadnárodná spoločnosť a zaútočiť na vládu argumentom: ja som tu investoval v rámci istého regulačného rámca a vy mi ohrozujete zisk. Musím sa brániť. Vzniká závažná hrozba, že slobodná suverénna voľba zavedenia nových zdravotných noriem sa očividne nepáči nadnárodným spoločnostiam. Pre tie neexistuje iná hodnota ako zisk. Aux sociétés multinationales, pour qui évidemment seul compte le profit. No rozhodnutia Svetovej obchodnej organizácie sa prijímajú jednohlasne, čo veľmi rýchlo vedie k ochromeniu procesu. En réalité, l'OMC est paralysé depuis maintenant. Svetová obchodná organizácia je všeobecne povedané ochromená už viac ako 10 rokov. To umožnilo uzatvoriť mnohé nové dohody. Ide skôr o dohody istých geografických oblastí, ktoré chcú logicky celú Svetovú obchodnú organizáciu nahradiť. Jednou z týchto nových dohôd je komplexná hospodárska a obchodná dohoda s kratkou CETA medzi Európskou úniou a Kanadou. Nakoľko tím nového európskeho komisára pre poľnohospodárstvo nám odmietol rozhovor, rozhodli sme sa vyhľadávať informácie na oficiálnej stránke. Je to mimoriadne rozvinutá a vôbec najmodernejšia obchodná dohoda. Otvára fantastické možnosti pre podnikateľov a firmy, pre spotrebiteľov v Európe a v Kanade. Samozrejme upevňuje veľmi blízke priateľstvo a spojenectvá, ktoré máme s našimi kanadskými priateľmi. Dohoda obsahuje aj pokyny na ochranu investícií nadnárodných spoločností proti uplatňovaniu prísnejších zákonov týkajúcich sa potravinovej bezpečnosti. Ces accords, ils portent très peu sur les droits de douane parce que les droits de douane sont déjà relativement faibles du fait de l'OMC. Tieto dohody majú s clom veľmi málo spoločné. Clá sú už teraz vzhľadom na Svetovú obchodnú organizáciu relatívne nízke. Týkajú sa však tzv. Netarifných prekážok. O čo ide? V podstate o predpisy, ktoré existujú v každej krajine alebo skupine krajín na ochranu obyvateľstva. V nadnárodných spoločnostiach sa to samozrejme považuje za formu protekcionizmu. Máme aj ďalší príklad. Používanie určitého druhu hnojív alebo naopak znižovanie používania určitého druhu hnojív. Je to aj prípad glyfosátu, o ktorom sa hovorí najmä vo Francúzsku a inde v Európe. Glyfosát predstavuje vážny problém. Roľníci hovoria, že sa s jeho používaním nedá prestať zo dňa na deň. Ak si ale myslím, že môžeme glyfosát postupne prestať používať v relatívne krátkom čase, zároveň treba povedať, že je nutné súbežne zakázať dovoz produktov, ktoré tento druh nariadení nerešpektujú. A vtedy nadnárodné korporácie povedia: vy si robte, čo chcete, ale my vždy budeme mať právo predávať vám produkty s obsahom glyfosátu. Samozrejme, takto to fungovať nemôže. Jasne vidíme, že existuje bezprostredný konflikt medzi požiadavkami spotrebiteľov, ktorí požadujú stále viac bezpečnosti a vyššiu kvalitu agropotravinárskych výrobkov, a nadnárodnými spoločnosťami, ktoré naopak robia všetko preto, aby zlikvidovali súbor všetkých tzv. Netarifných prekážok. Nástrojom, ktorý spotrebitelia potrebujú na svoju ochranu, je možnosť poznať celý výrobný proces spracovania potraviny. Zákony o označovaní výrobkov však nestanovujú povinnosť uvádzať zdroj surovín. Vynechanie tejto informácie pre spotrebiteľov nie je zanedbateľné.
Naopak, ak sa krajina pokúsi zaviesť prísnejšie normy, môže jej hroziť žaloba pred súdom Svetovej obchodnej organizácie. Spravila to Kanada, keď Taliansko zaviedlo povinnosť uvedenia záručnej lehoty a krajiny pôvodu obilia na obale s cestovinami. Demokratický proces Európskej únie žiada, aby všetkých 27 štátov Európskej únie ratifikovalo dohodu CETA s Kanadou a nadobudla tak platnosť. Lenže demokracia si vyžaduje čas a biznis ten nepočká. Takže v roku 2017 schválila Európska komisia zmluvu aspoň s dočasnou platnosťou. Výmena s Kanadou sa mohla začať. Spotrebitelia sú tak v područí dohôd o voľnom trhu, ako je CETA, a v starostlivosti o svoje zdravie sú čoraz osamelejší. Sme si istí, že máme v rukách dobré nástroje? Sme svedkami vysokej miery spotreby toho, čo sa nazýva ultraspracované potraviny. Sú v nich zapracované najrozličnejšie prísady a s týmito výrobkami sa obchoduje v komplexnom globálnom zásobovacom reťazci. Vzdialenosti sú stále väčšie a od potravín sme stále odtrhnutejší, pretože je prakticky nemožné získať informácie, kde a ako boli tieto potraviny vyrobené, aká je za tým sociálna a ekologická cena. Vzdialenosť, ultraspracovanie a chýbajúce informácie o našich potravinách sa nevyhnutne odrazia v zlej výžive. Naše stravovacie návyky sú stále uniformnejšie, monotónnejšie. Týka sa to najmä škrobov a obilnín. Sme svedkami stúpajúceho nedostatku mikroživín, čo vedie k vážnemu oslabeniu organizmu. Nedostatkom mikroživín trpia asi 2 miliardy ľudí na svete. V Bostone sme sa stretli s autorkou desiatky kníh o súvislostiach medzi nedostatkom potravy a krízou demokracie, o poľnohospodárstve a jeho vplyve na našu planétu. I think what we need to understand is that food and Mali by sme pochopiť, že jedlo, jedenie a výživa sa dnes rozchádzajú. Kedysi sme si mysleli, ak budem jesť veľa, budem zdravý. Ukazuje sa, že to vôbec nie je pravda. Vysoko spracované potraviny so všetkými chemickými prísadami sú pre nás škodlivé. To je tragédia dneška. Glyfosát môže byť jednou z príčin nedostatku mikroživín v dnešných potravinách. Je preukázané, že glyfosát veľmi účinne viaže kovy, najmä zinok, železo, horčík, mangán, kobalt. To všetko sú veľmi dôležité mikroživiny a minerály zásadné pre fungovanie našich buniek. Glyfosát nás zbavuje minerálov. Spôsobuje, že nepríjmame kovy dôležité pre organizmus. Pre pacientov s celiakiou je nedostatok mikroživín problém sám o sebe. Čím viac ultraspracovaných potravín jeme, tým je horší. Odkedy sa celá zodpovednosť za alergie a potravinovú intoleranciu zvalila na lepok, potravinový priemysel vytvoril nový a ohromne výnosný sektor bezlepkových výrobkov. Presne takto funguje kapitalizmus. Vytvorí problém a namiesto toho, aby ho vyriešil, stvorí nový biznis, ktorý ho má vyriešiť. To sú slová severoamerického novinára Michaela Pollana. Toto odvetvie s obratom niekoľkých miliárd ročne je v plnom rozkvete. Spotrebitelia uviazli v začarovanom kruhu. Buď budú jesť priemyselné potraviny a podliehať chorobám, alebo budú jesť iný druh priemyselnej potraviny, ktorá je ešte aj oveľa drahšia. Vybrali sme sa navštíviť ústredie doktora Schera, svetového lídra v oblasti bezlepkových výrobkov. Chceme zistiť, prečo sú tieto potraviny také drahé. Glutenfreie Produkte, und Scher ist keine Ausnahme, Bezlepkové potraviny a šérové produkty nie sú výnimkou. Pohybujú sa na celkom inej cenovej úrovni ako štandardný masový tovar. Vyplýva to z toho, že venujeme veľkú pozornosť na obstarávanie surovín a kontrolu kvality. Dosah nami vyrábaných potravín je len drobným čriepkom v porovnaní s produkciou gigantov v potravinovom priemysle. Z toho všetkého samozrejme vyplývajú náklady, ktoré musíme niesť. No tieto nevyhnutné náklady, ktoré stále skúmame, sú aj dôležitou príležitosťou pre postupy budúcnosti. Bezlepkové potraviny sú špeciálne navrhnuté produkty, ktoré majú podobne ako lieky naplniť špecifické potreby.
Podľa nedávno vydanej správy sa očakáva, že veľkosť globálneho trhu s bezlepkovými výrobkami dosiahne v roku 2027 obrat až 36 miliárd eur s ročným nárastom o 9,2%. Celá téma bezlepkového tovaru sa v posledných rokoch zmenila na trend, na módu. Z pohľadu obchodu nám to samozrejme veľmi dobre poslúžilo. No z pohľadu našej zadanej úlohy to bolo pomerne problematické. Aber es war doch etwas problematisch von unserer Einstellung zu unserer Aufgabenstellung. Vždy sme plánovali veľmi špecifické produkty a teraz musíme reagovať na faktory, ktoré sú viac emotívne ako praktické. If you dig into the reason why they go gluten-free, ak pátrate po príčine, prečo chcú všetci bezlepkové potraviny, prieskumy ukazujú, že polovica ľudí je presvedčená, že ide o zdravšie produkty. Ak ale netrpíte celiakiou, je konzumácia bezlepkových potravín skutočne zdravšia aj pre vás? Ak budete jesť bezlepkové potraviny, nič strašné sa nestane, pretože lepok je z výživového hľadiska prakticky bezvýznamný. Poradíte si bez neho. Vylúčite však aj vitamíny, vlákninu a minerály, ktoré sú pre naše zdravie veľmi dôležité. Bežnou náhradou múky a kľúčovou zložkou mnohých priemyselných bezlepkových výrobkov je škrob. Škroby neobsahujú takmer žiadne výživné zložky, za to veľa kalórií. Obrovským nedostatkom bezlepkových potravín je práve nedostatok živín a vlákniny. Výskumy ukázali, že bezlepková strava je chudobná na vlákninu. Slabé je aj zastúpenie mikroživín, najmä vitamínu D, vitamínu B12 a kyseliny listovej, ale aj minerálov ako železo, zinok, horčík a vápnik. Aká strava je preto pre osoby citlivé na lepok alebo celiatikov najvhodnejšia? Allora, il Padre Eterno, per sua grazia, Večný Otec nám zo svojej milosti daroval väčšinu potraví bez lepku. Celiatici môžu jesť ryže, koľko sa im ráči, kukurice, koľko chcú, všetky strukoviny, všetky druhy zeleniny, množstvo všakovakých jedál, zemiaky a všetko ostatné. Nemusia nutne jesť pšeničnú múku. Prirodzená bezlepková strava je tou najlepšou liečbou celiakie. A čo s tými, ktorí jedia bez lepku, pretože chcú schudnúť? To je s prepáčením nápad postavený celkom na hlavu. Pretože ak konzumujete alebo nadmieru konzumujete bezlepkové varianty produktov obsahujúcich lepok, napríklad bezlepkové špagety, pizzu či koláče, v porovnaní s potravinami, ktoré lepok obsahujú, konzumujete obrovské množstvo kalórií. Bezlepkové potraviny majú svoju úlohu vtedy, keď príznaky celiakie pretrvávajú a keď ľudia trpiaci celiakiou chcú jesť chlieb, pizzu alebo cestoviny, aby sa necítili iní v spoločnosti, ktorej základné produkty sú často vyrobené z pšenice. Som rád, ako som sa neraz v našom podnikaní vyjadril, že výrobou bezlepkových potravín naplňame skutočné požiadavky a nie módu. Priemyselne vyrábané a spracúvané potraviny sú chudobné na živiny, niekedy škodlivé a ohrozujú nielen naše zdravie, ale aj zdravie celej planéty. Aj preto sa začína presadzovať zásadná poľnohospodárska alternatíva. Môže sa však poľnohospodárstvo bez chémie naozaj stať fungujúcou alternatívou? Existujú alternatívne poľnohospodárske systémy, ktoré môžu riešiť niektoré z veľkých problémov spojených s modelom priemyselnej výroby. Jedným z najsľubnejších je agroekológia. Jej výhodou je najmä to, že sa nespolieha na chemické postupy, ktoré ponúka hŕstka korporácií. Agroekológia je naopak oveľa prirodzenejšia, oveľa rozmanitejšia a nezahŕňa pestovanie monokultúr. Rozmanitosť pestovania zabezpečuje nielen nutričnú rozmanitosť, ale aj rozmanitosť krajiny. Tá je dôležitá pre ochranu voľne žijúcich živočíchov, ako aj biodiverzity. Či môže ekologické poľnohospodárstvo uživiť celú planétu? Áno, som si tým istý, no muselo by sa zmeniť veľa vecí. V prvom rade systém výroby, ale aj celý distribučný a filozofický koncept. Musíme požadovať zmenu potravinových systémov, tak, aby boli výnosy nižšie, za to s oveľa vyššími výživovými hodnotami. Pán Lirossi vedie združenie Simenza, ktorého poslaním je vdýchnuť nový život starým odrodám sicílskej pšenice.
Štúdie dokazujú, že tieto starodávne odrody pestované bez použitia herbicídov majú prospešný vplyv na trávenie, a to aj u citlivejších osôb. Da una quindicina d'anni abbiamo ripreso la coltivazione. Pestovať tieto odrody sme začali pred 15 rokmi. Vytvorili sme tak povedomie o tom, že pestovateľ je ten, ktorého práca sa začína sejbou. Venuje sa istej odrode, stará sa o ňu a udržiava ju. Tým rozbieha celý proces premeny oblia na múku, z múky na chlieb, cestoviny, sušienky. Zásluhou miestnych plodín, ktorým hovoríme starodávne odrody, sa tak rozbieha aj nový druh ekonomiky. Vysušovanie je zakázané aj vo Valónsku. Istá nezávislá organizácia tu šíri informácie a poskytuje alternatívne pracovné modely poľnohospodárstva a vytvárania nových vzťahov. Organizácia Príroda a pokrok u nás vo Valónsku rozvíja kampaň Valónsko bez pesticídov. Pesticídy sú minulosť. Náš cieľ je úroveň 0. V ekologickom poľnohospodárstve pracujeme s prírodou, živočíchmi a rastlinami a nie proti nim. Mark nás zaviedol na hospodárstvo, kde sa pestuje biologické obilie. Je prvým článkom miestneho odvetvia zahŕňajúceho výrobu ekologického jačmeňa až po konzumáciu piva. Vidíte, že aj v ekologickom poľnohospodárstve sme veľmi moderne vybavení. Ekologické hospodárenie tiež narába s modernosťou. Sme na veľkých pozemkoch a chceme uživiť naozaj veľa ľudí. Tento stroj sa nazýva RC3. Pomáha nám zbavovať polia buriny. Je to tak trochu náš herbicíd. Chemické postreky tu vôbec nie sú potrebné. Na tomto poli momentálne pestujeme spoločne viaceré plodiny len zeleným hnojením. Musíme dobre a kvalitne nakrmiť pôdu. Pred žatvou jačmeňa sa nekoná žiadne vysušovanie. Spájajú sa tu správne agronomické postupy a mechanická pomoc. Ide o skutočne modelovú farmu. Pestujeme na nej zeleninu, obilniny, máme tu slepačiu farmu, chováme ošípané aj hovädzí dobytok. Prevádzkujeme obchod a reštauráciu spolu s pivárňou. Všetky výrobky spracúvame a predávame priamo spotrebiteľovi. Spotrebiteľ presne vie, odkiaľ jeho potraviny pochádzajú. Organizácia Príroda a pokrok musí ostať spojivom. Spojivom medzi dvomi osobami, medzi výrobcom a spotrebiteľom. Môžeme tu napríklad pozorovať všetky etapy výroby ekologického piva. Od macerovania jačmeňa a pšenice až po fázu tekutého zlata. Pre nás nemá žiadny zmysel, aby suroviny precestovali tisícky kilometrov, najmä ak ich tu dokážeme sami vypestovať. V Belgicku sa historicky vždy pestoval jačmeň a dorábal slad, pestovali sme chmeľ. Podmienky sú tu skutočne ideálne a sme presvedčení, že musíme podporovať návrat domácich kultúr a výroby z domácich surovín. To je naše poslanie. Statok pri Boloni pokrýva všetky činnosti medzi pestovaním na poli až po stolovanie. A to trvalo udržateľnými výrobnými postupmi, ktoré zaručujú výrobky vynikajúcej kvality. Pred rokmi som prešiel z konvenčného na ekologické poľnohospodárstvo. Spúšťačom bola jedna udalosť. Moja prvá dcéra, ktorá má teraz 20 rokov, sa ako dievčatko hrala v záhrade. Ja som sedel na traktore a postrekoval som pole herbicídmi. Mieril som priamo k nej. To ma znepokojilo. Uvedomil som si, že budúcim generáciám práve vpúšťam do života jed. E questa cosa mi sconvolse perché stavo andando con del veleno verso la generazione futura. Potom som hospodárstvo zmenil na živý organizmus. Na mnohofunkčný uzavretý cyklus, kde sa všetko sústreďuje okolo reštaurácie a hospodárstva. Cez víkend prijímam hostí. 70% potravín pochádza priamo z mojej farmy. Andrea spolupracuje s univerzitou v Boloni. Hospodári sa všetci spojili do spoločnej značky Virgo. Virgo dorába špecifickú pšenicu, ktorá sa zrodila z viacerých krížení starodávnych odrôd. Vytvorili sme tak novú odrodu pšenice. Poľnohospodári zároveň spoločne rozhodujú o predajnej cene na základe bratského princípu, nie konkurenčného. Potom vyrábajú múku. Svoje zrno chodievajú mlieť k Andreovi.
E poi producono farine, vengono a macinare qui da Andrea. Problém však je, že ekologické poľnohospodárstvo nedostáva podporu. Tá smeruje do dominantného poľnohospodárskeho systému. Nakoľko na medzinárodnej úrovni nie je výnosné, má aj veľmi málo podpory. Základnou otázkou dneška je taká spoločná reforma poľnohospodárskej politiky, aby dotácie smerovali samotným hospodárom a hospodárkam. Sú to zásadné sumy. Treba presmerovať 58 miliárd eur ročne na postupy ekologického poľnohospodárstva, ktoré vytvára pracovné miesta a zároveň je oveľa udržateľnejšie. Umožňuje zachovávať zdravú pôdu, vďaka čomu môžeme vyrábať vyváženejšie potraviny pre celú Európu. De maintenir leur santé et permettant une alimentation plus équilibrée pour la population européenne. Zastaví zdravé jedlo aj neznášanlivosť na lepok? Ak rovnováhu nášho zdravia udržujú prospešné mikróby, čo môžeme robiť tu a teraz, aby sme ich udržiavali v dobrom stave? Jedzte 3 až 4 krát denne. To je zďaleka najvplyvnejší faktor, ktorý mení zloženie a funkciu mikrobiómu. Mikróby jedia to, čo my. Keby sme sa chceli pridržať evolúcie a návykov minulosti, treba jesť veľa ovocia a zeleniny. Prečo? Pretože nepobehuje, len si ju odtrhnete. Veľmi málo mäsa, pretože zvieratá je treba uloviť, a je to chudé mäso, pretože zvieratá unikajú pred predátormi. Okrem toho isté množstvo rýb, hľúz, orechov, olivový olej. Hovorím pravda, že o stredomorskej strave. Myslíte si, že sa podľa toho stravujeme? Samozrejme, že nie. Predovšetkým pracujeme len s domácimi surovinami. Takmer na 100% sú to produkty biologického poľnohospodárstva. Prečo? Lebo ak chceme, aby mali naše výrobky chuť, nesmieme pristupovať na kompromisy v spôsobe pestovania a chovu. Preto vy, čo stále jete chlieb a croissanty, prestaňte jesť čokoľvek kdekoľvek. Overte si, čo máte na tanieri. V našom prípade všetko, čo obsahuje múku. Ak nie je z domáceho obilia, ani sa jej nedotknite. Ako sa hovorí, jedlo môže byť liek. Potraviny, ktoré obsahujú lepok, nie sú jedovaté. Stali sa takými, pretože sme poľnohospodárstvo zmenili na masový priemysel, v ktorom uplatňujeme množstvo regulátorov. Vytrvalá osvetová práca rôznych lokálnych družstiev už začína prinášať plody. Nadnárodné potravinárske spoločnosti oznámili, že už nebudú nakupovať obilie podrobené procesu vysušovania. Od roku 2022 sa budú zverejňovať údaje, ktoré Európsky úrad pre bezpečnosť potravín dostáva od priemyselných odvetví. Et malheureusement, on n'a pas réussi à obtenir. Žiaľ, na vykonanie štúdií sa nám nepodarilo získať nezávislých vedcov. Nepodarilo sa nám dosiahnuť, že výrobu a spracovanie bude zabezpečovať Európsky úrad pre bezpečnosť. To by sme si veľmi prijali. Ale v otázkach transparentnosti údajov o potravinách sme už niečo dosiahli. Je to veľmi dôležité, no stále to zďaleka nestačí. On a gagné ça. Bon, c'est très important, ça ne suffit pas. Zároveň už milióny poľnohospodárov, chovateľov a remeselníkov spájajú sily a zakladajú malé družstvá, kde dorábajú miestne a oveľa zdravšie potraviny. Trhy s miestnymi výrobkami dnes už nie je problém objaviť. Je pravda, že nekvalitné jedlo je lacné, lenže je to za cenu jedovatých dôsledkov na životné prostredie a naše zdravie. Preto naša sila tkvie v schopnosti môcť si vybrať. Čím viac budeme podporovať zdravé jedlo, tým viac sa budeme podieľať na vytváraní takého sveta, v akom chceme žiť. Na slovenskom znení spolupracovali Judita Bilá, Rastislav Sokol, Matúš Krátky, Peter Kolárik, Roman Ferienčík, Lenka Košická, René Jankovič, Renáta Rundová, Marián Ujlaky, Lucia Méderová, Hanna Sokolíková, Silvia Rupeltová, William Tokár a Štefán Salzwasser. Vyrobila RTVS 2022.